no. Je to také dole kamienové strelecký techniky. No, ale ten je tak, no. A kompasy, to sa budeme podľa smeru riadiť? To je na len, jak sa vedieť. Ešte aj podľa hviezd. Vietor poznáme, že te chodíme na Ari. Presne tak. A ty ho poznáš, ja som tu nebol. Mama, ahoj mama. Tam mám nadšerováte. Jako? Perováty máš? Čo ty? Repica do nej, bod. Modrý. A dávku máš to? Na čo? Všetci chlapi, čo mám? Meri tam? Dobre sú rukavice, čo si dal? To je trochu tesné, ale dobre. To je to, nie, jak to oligoč. Toto sme mali na tej jame. Stačilo, ne? Ďaleko len nevidel tam. To budeš sa na návrši a budeš sa vypovedať. Ale vieš čo, nebol som prvý, ktorý ho trafil dneska. Bol som medzi poslednými, takže... Preklenul. Som to Ty bol medzi prvými, ne? Ty si išiel od tanku na respawn, ne? Dobre, Ale... teraz tam máš len tak na ono. Ale... Prvý bol z gardy niekto, potom bol hodí na sklede, on bol, ale... Kolimátor aj tak nie presný. Výbor, potom bol... Potom bol Miro a potom bol ja. Klavdina utekla. To tam nehovorí, ona sa nepamätá. Ja aj zabudám. Ona nás našla. Takže to digitálne je piesle naskakuje voľné Armagedona. Pekne o téma to naskoval, keď som bol taký. A išli ste od neho preč? Hej. Tak máme Vente tú levou stranu! Ať nás tam nepojebou! ten není za to, víš? Poďte, to. Dobre, poďme, aj sa Nino nevyleže a... Zrovna pred nami traja. Na konci. Leží na zemi vpravo.
Nečakáme! Nečakáme, tlačíme sa dopredu! Ježiš! Kde ste, chlapci? Ani jednu mŕtvolu ste ju nespravili! To máte za to, že nechodíte v línii! Že ste sa postrali na začiatku! To musíš dodržať líniu, utekať, aby si zaujal dobré pozície, ne tu! Však ale chápeš, hovorím poďme, lebo získajú najlepšie miesta. My nemôžeme túto stranu, lebo tu máme priestor, my musíme obsadiť túto stranu. Lebo oni majú dlho prekážky, oni sa môžu schovať, my musíme sa dostať sem, lebo túto sa nedostaneme už nikam. Nič, oni nemajú mŕtvolu žiadnu. Tak ale robiť vystrelím tie rány, robíte som zásobný, môžem opraviť za Pásku! Nemá, nikto to Vandal má pásku. Má, hovoril mi to má. nemá pásku. Treba ich poslať do piče a zakričať. Tam nikto není. Koľko dobré guličky tieto červené, čo ti jebe hen znútra. Shit. Tam už nikto není. Hotovo tam nikto není. Aspoň on to tvrdí.